Ahojte, viem, že sme menšia krajina s nízkymi platmi, čiže oveľa menej ľudí si u nás kúpuje Apple zariadenia a je mi jasné, že oproti Amerike a západným krajinám u nás bude ten dopyt po výkonných iMacoch určite menší, ale predsa len to môže zo pár ľuďom pomôcť, ak si plánujú kupovať nový iMac. A preto som sa rozhodol toto video urobiť. A ukážem vám, ako viete ušetriť pri kúpe nového iMacu. Nech ho zoberiete v hociakej konfigurácii, to už je na vás, podľa toho, koľko výkonu potrebujete. Vždy ho kupujte so základnou 8GB rámkou, ak sa bavíme o 27 palcov iMacu. Je to z jednoduchého dôvodu a preto je výhodnejšie kupovať 27 palcový iMac a nie 21,5 palcový, lebo ten menší nemá zozadu dvierka na výmenu rámky. 27 palcová verzia sa dá vymeniť doma, čiže viete si buď rozšíriť rámku, alebo úplne vymeniť. A dá sa na tom veľmi veľa ušetriť. Pozrime sa na to. Apple vám ponúka maximálne 64 GB RAM za 1100 eur. A často sa stane, že v predajni vám budú tvrdiť, že to je maximum, čo viete do toho iMacu vložiť. Je to blbosť. Maximálne tam viete vložiť 128 GB. A bude to fungovať úplne perfektne. Takže nech si berete hociakú konfiguráciu. Vždy to kupujte z predajne s 8 GB RAM a následne cez Amazon kúpte kompatibilnú rámku vo veľkosti, ktorá už je pre vás potrebná alebo ktorú chcete. A pozrime sa na to, 128 GB vie byť za polovičnú sumu, ako je suma 64 GB rámky od Apple. A samozrejme pri tých lacnejších viete ísť na ešte väčší rozdiel v cene. Takže jednoznačne kúpiť s 8 GB rámkou, dokúpiť kompatibilnú rámku a doma si ju viete úplne bez problémov vymeniť, aj keď ste priemerná beauty blogerka s nalepenými umelými nechtami. Za chvíľu si ukážeme, ako na to. Takže, iMac si položíme na niečo mäkké, keďže pri tomto úkone musí ležať displejom na zemi, tak aby sa vám nepoškriabal. A v otvore pre napájací kábel máte tlačítko, ktoré viete zatlačiť perom alebo niečím pevným, tvrdým, aby vám vyskočili dvierka a odkryli miesto pre rámku. Následne smerom od seba zatlačíte tykadielka a rámka vám vylezie von. Treba ju potiahnuť trošku silou potom, drží tam celkom pevne. Nebojte sa toho. Krásne odtiaľ vyskočí. Šup. A následne môžete rozšíriť svoj iMac o ľubovoľné množstvo rámky, ktoré ste si kúpili. Zase vložiť ich tam po jednom a pozatlačiť ich ideálne dvomi prstami na krajoch jednotlivých ramiek, aby pekne rovnomerne vliezli do svojich slotov. A to je celé. Môžete si užívať svoj nový iMac s ušetrenými peniazmi a s rozšírenou rámkou. Tak na záver porovnanie, ako som iMac kúpil a doniesol z obchodu a to, ako ho používam momentálne s rozšírenou rámkou, vidíte, zoberie to až tých 128 GB.